Je štvrtok, 31. december. Vitajte pri posledných správach v roku 2020. Vláda Srbska schválila rozhodnutie krízového štábu a v Srbsku je zakázané organizovať hromadné oslavy vítania nového roka. Zoskupovať sa nesmie viac ako 5 ľudí. Ministerstvo vnútra apeluje na všetkých občanov, aby počas novoročných sviatkov nepoužívali ohňostroje, petardy a rôznu inú pyrotechniku. Zákon o obchode s výbušnými látkami výslovne zakazuje používanie pyrotechniky v interiéroch a na verejných miestach, kde sa zhromažďuje väčšie množstvo ľudí, ako aj zakazuje predaj pyrotechniky maloletým. Okrem toho, že tu hrozí nebezpečenstvo úrazov, ostré nepríjemné zvuky vadia mnohým spoluobčanom a v neposlednom rade aj zvieratám. V galérii Zuzky Medveďovej v Báčskom Petrovci je aktuálne inštalovaná výstava Bienále slovenských výtvarníkov amatérov v Srbsku. Ide o tradičnú akciu, ktorá v tejto galérii pravidelne prebieha už 6-krát, avšak tohto roku ju zo známych dôvodov nemohli aj patrične slávnostne otvoriť. Napriek neprajným podmienkam zapríčineným koronavírusom 6. bienále slovenských výtvarníkov amatérov sa organizátorom predsa len podarilo uskutočniť a zaobstarať exponáty z 9 našich slovenských vojvodinských prostredí a predstaviť tvorbu 26 výtvarníkov. Realizovaná výstava je aktuálnym prierezom výtvarnej tvorby a napriek početným rozmanitým výtvarným prístupom jednotlivých umelcov vytvára svoj rázny harmonický celok. Ráda vieme, aká je celková situácia vo svete, tak ani my sme to tento raz nezorganizovali slávnostné otvorenie a nepovolali sme v podstate nikoho. Ale predsa nás teší, že sme usporiadali toto 6. bienále slovenských výtvarníkov amatérov. Je to manifestácia tradičná, ktorá sa už rokami organizuje a preto sme nechceli ani, aby v tejto situácii aj v tomto roku vôbec toto podujatie vystalo. Prvú časť expozície tvoria práce, ktoré uprednostňujú voľnejší prístup k výtvarnej tvorbe, či už štylizáciu stvárneného motívu alebo abstraktné podanie, kým v druhej časti expozície sú práce, pre ktoré je charakteristický figurálny prístup k výtvarnému podaniu, početné krajinomaľby či žánrové motívy. Sú podujatia, ktoré sa proste musia uskutočniť, čo by sa čo dialo. Medzi také podujatia patria bienála, čiže bienála sa nemôžu posúvať, alebo sú, alebo nie sú. No a k tomu tohto roku je 10 rokov od založenia tohto podujatia bienále výtvarníkov amatérov. Je ich čoraz viac, čoraz sú prítomnejší a proste bolo by škoda ich nezoskúpiť a nezaplniť galériu tak cez túto zimu. Úlohou tohto výtvarníckeho podujatia je zoskupiť periodicky najlepšie práce z jednotlivých dedín a predstaviť ich na spoločnej výstave na jednom mieste v galérii Zuzky Medveďovej v Petrovci. Ide o zaujímavý pohľad na aktuálnu tvorbu našich výtvarníkov amatérov, ktorý obohacuje súčasnú menšinovú kultúru slovenskej komunity v Srbsku. Výstavu si záujemcovia môžu pozrieť do konca marca roku 2021. V Kovačici sa počas minulého týždňa konal 22. ročník festivalu populárnej hudby pre deti Letí pieseň letí a tohto roku prebiehal formou online. Diváci, priaznivci a záujemcovia si detských spevákov mohli vypočuť na Facebooku alebo na YouTube a piesňa mohli priraďovať svoje lajky. Hlasovanie skončilo včera o 18. hodine a už sú známe výsledky. Odborná porota najvyššie ohodnotila pieseň Matka Zem od skladateľa Vladimíra Kováča z Báčskej Palanky, ktorú zaspievala Petrovčanka Lenka Hodoličová. Druhú cenu udelila Adele Obšustovej z Aradáča za skladbu Podaj mi ruku a tretiu cenu Anite Hlavatej z Padiny za skladbu Asi láska. Celý online festival si môžete pozrieť na YouTube. Stačí naklikať názov Letí pieseň letí 2020. Ústav transfúzie krvi Srbska oznámil, že aj napriek početným výzvam smerovaným k občanom sa pred sviatkami nepodarilo získať dostatočné množstvo darovanej krvi kvôli zníženým zásobám. Aj Ústav transfúzie krvi Vojvodina vyzýva dobrovoľných darcov všetkých krvných skupín, aby zareagovali na výzvu a ak sú zdraví, aby prišli darovať krv. V Staropazovskej obci bude v novom roku prvá akcia dobrovoľného darovania krvi zorganizovaná v nedeľu 10. januára a bude sa konať v Dome kultúry v Nových Bánovciach v čase od 9. do 13. hodiny.
Elektrodistribúcia oznamuje všetkým Staropazovčanom, že kvôli plánovaným prácam na elektrosieti budú v pondelok 4. januára v čase od 9. do 10. hodiny predpoludním bez elektrickej energie tieto ulice v Starej Pazove. Svetosávska, nepárna strana od čísla 75 do konca, Svetosávska, párna strana od ulici Nikole Momčiloviča do konca, ulica Vuka Karadžiča, Georgia Michajloviča od čísla 1 a 2 po ulicu Jána Sýkoru, ulica Prvok Partizanskog odreda od ulice Vuka Karadžiča po ulicu Branka Radičeviča, ďalej Dunavská, Goranská, Drinská, Michaila Pupina, Desanke Maximovič Poľska, Branka Radičeviča od čísla 125 a 134 do konca a ulica Radnička. V prípade nepriaznivého počasia sa práce presunú na iný termín. Milí priatelia, končí sa rok 2020, ktorý bol kvôli epidémii koronavírusu veľmi ťažký, ale určite sme zažili aj krásne, vzácne a veselé chvíle. Keď v redakcii pripravujeme informatívne spravodajstvo, ide tu o oficiálne správy, redaktori musia byť sústredení, vážni, presvedčiví a ak sa náhodou pomýlia, tak chyby sa musia vystrihnúť, aby sme divákom ponúkli bezchybné vysielanie. A keďže je dnes posledný deň v roku a všetci v uvoľnenej atmosfére budeme čakať na polnoc, pre pobavenie a spestrenie vám ponúkame taký zostrih, ktorý sa len tak často nevidí. Naši strihači ho nazvali Chyby 2020. Sedite, kolega. Dobar dan. Ajde još jednom, ajde. Ne, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. E, ne, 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 fali nešto, fali, fali, fali. Do sada registrovana je... Pošto je bager koji je prevožen, zakačen od 7. do 18. hodine. A posledice, malo mi sve ovo udara mi jako u glavu. Ko? Radne si čistac. Ajde još jednom, prvi da vas ujavo. Pregled... Ne mogu ovo da čitam. Šta ima još, daj. Pohľad na stránku COVID-19. Moram ovako da se štipkam. Pohľad na stránku COVID... 514 ľudí z nich... A žena... Ne mogu, izvini. Generalna adaptacija da to više ne liči na ovu sada postojeću školu. Reflektor ti se ugasio. Šta? Kim si upratu svoje dvori, a za... Kašli. Pa nisam videla. Dnes maju dovod na... Dobro. Hvala vam na pažnju. Još jednom hvala vam. Deti sa musí... Nie, v tlačovej, v tlačenej. Aj, baš ma briga. Nemoj brzo da mi vratiš. Vratite vesti za 12. decembarski dan. Šta 12? Na programu Radio Ta... Svim sugrađanima... 47 osoba je niti prethodna radna i radna. U poslednju nedelju ove godine ušli smo u... Pratite vesti za pretposlednji... Danas u srdaje... Pozdrav za Mariju. Koliko je sati, reci mi. E, koliko je sati? Pa daj mi reci koliko je sati. Poštovani gledalci, veliko hvala naravno i vama. Uz ove reči se odjavljujemo. Za danas ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Ešte predpoveď počasia, v piatok bude polooblačno, do obeda viac slnka, po obede sa už nahromadí viac oblakov, ale bude sucho, slabý vietor zafúka z juhovýchodu a teplomer bude ukazovať hodnoty od 1 do 9 stupňov. Nakoniec pohľad do meninového kalendára, dnes má meniny Silvester, zajtra je Nový rok a v evanjelickom kalendári je pri 1. januári uvedené jedinečné meno Ježiš. Na záver dovoľte ešte krátke blahoželanie, majte sa pekne. Zdravú i úspešnú novú godinu želí vám Radiotelevízia Stará Pazova. A v mene slovenskej redakcie vám všetkým želám do nového roka hlavne pozitívne myslenie, optimizmus a dobrú náladu, pretože k tomu, ak sa pridá štipka humoru,
Tak, to je polovica zdravia a v každom dni veľa šťastia, lásky, úspechu. Prijatno novogodišnje veče i noć i ne zaboravite, ostanite zdravi. Šťastný nový rok. Ďakujem, tiež. Šťastný nový rok.